Milí naši verní diváci, vítame vás pri poslednom vysielaní našej školskej televízie v tomto školskom roku. Je neuveriteľné, ako rýchlo to ubehlo. Za sebou máme mnoho spoločných zážitkov, úspechov, projektov, ale aj chvíľ plných smiechu a priateľstva. Dnes sa s vami ešte raz pozrieme na to najzaujímavejšie, čo sa udialo v našej škole počas posledných týždňov. Tak sa pohodlne usaďte, začíname. Príbeh Talent a trocha hliny, aj tak vznikla výnimočná socha s názvom Cinka panna, ktorú vytvorila žiačka 3. B triedy Viktória Vološinová v spolupráci s pani asistentkou Renátou Baltovou. Táto krásna postava rómskej huslistky ožila v rukách malej umelkyne a stala sa nielen vytvárnym dielom, ale aj pripomienkou bohatej kultúry a histórie. Ako prebiehal celý proces tvorby a čo všetko do sochy vložili, poďme sa na to pozrieť. Anna. Cinka panna. Nech ťa moje čary ochraňujú. S radosťou vám predstavujeme toto výnimočné video, ktoré zachytáva cestu tvorby Cinky panny, významnej rómskej huslistky, ktorá je súčasťou nášho spoločného kultúrneho dedičstva a ktorá bola spracovaná aj vo filmovej podobe. Stelesňuje hodnoty, ktoré nás ako ľudí spájajú naprieč generáciami a kultúrami. Zareagovali sme na výzvu súťažnej prehliadky ULU pod názvom V krajine remesiel. Keď sme na našej škole hľadali tému na prácu s hlinou, ktorá by skutočne oslovila srdcia našich rómskych žiakov a zároveň posilnila ich kultúrnu identitu, prišiel náš kolega doktor Rusňák s nádherným nápadom vytvoriť Cinku pannu ako živý symbol talentu, odvahy a hrdosti rómskeho národa, ktorého kultúrne dedičstvo je neoddeliteľnou súčasťou našej spoločnej histórie. Autorkou tohto diela je naša žiačka Vicky Vološinová z 3. ročníka, ktorá do projektu vložila nielen svoje umelecké zručnosti, srdce, nadšenie, ale aj úctu k vlastným koreňom. Jej práca nám pripomína, že v umení sa stretávame ako ľudia bez rozdielu pôvodu či postavenia. Táto školská aktivita poteší srdce, oči, ale predovšetkým otvára dvere ku kultúrnej rozmanitosti, ľudskej dôstojnosti a krásy rómskeho dedičstva, ktoré obohacuje našu spoločnú kultúrnu pokladnicu. Ahoj Vicky, poprosím ťa, predstav sa nám.
Volám sa Viktória Vološenová a mám 10 rokov. Poznala si príbeh primášky Cinka Panny? Nie, nepoznala som, ale pani asistentka Baltová ma s príbehom opoznámila. Ako si sa cítila, keď si vyrábala postavu Cinka Panny z hliny? Bola som rada, že si pani asistentka vybrala práve mňa a veľmi som sa tešila, že ja môžem vytvoriť danú postavu. Práca s hlinou ma veľmi bavila a zaujala a chcela by som ešte pokračovať v práci s hlinou. Chcela by som sa poďakovať pani asistentke Renátke, že ma usmerňovala a viedla počas týchto 3 mesiacov, keď sme robili našu Cinka Pannu. Bola to pre mňa veľká radosť. Dnes vás zavedieme na výnimočné podujatie, ktoré spojilo vedomosti, odhodlanie a radosť spoznávania. V priestoroch našej školy sa uskutočnila vlastivedná súťaž žiakov 2. stupňa špeciálnych tried, v ktorej si žiaci zmerali sily v oblasti poznatkov o Slovensku, jeho prírode, histórii, symboloch, pamiatkách i kultúre. Súťaž bola nielen príležitosťou ukázať, čo všetko sa naučili, ale aj dôkazom, že chuť objavovať a učiť sa patrí každému bez rozdielu. Vítam všetkých na vlastivednej súťaži. Máme 2 kvízy. Je prvá skupina, sú 5-ci, 6-ci, a je druhá skupina, sú väčší, 7-ci, 8-ci, 9-ci. Kvíz pozostáva. Sú tam otázky o Slovensku. Len o Slovensku, čisto o Slovensku. Jedno. Prvá skupina má 7 otázok, ktoré budeš krúžkovať a ťahať k obrázku. Ďalšia časť pozostáva, máš poskladať obrázok, ktorý je posmiehaný na drobné kúsky. Tak, veľa šťastia k tomu, nekričíš, vyhneš ruku, ja poviem príbeh. Cestička vedie do mojej vlasti svet. Tá zem je najkrásnejšia, nedá ju za celý svet. Dokým je zloverne známych sa nám vraciam späť. Čo skrýva krás, tá moja pekná vlast. Slovensko naše, moja rodná vlast. Slovensko naše, moja rodná vlast. Keď zbadám rodný domček, za hurnom zašumí háj. Ako by tichučko šepkal, zdravím ťa rodný kraj. Okúsa slza zjaví, spomínam mladostný čas. Mamička drahá ma víta, šťastný som doma zas. Tak dáme druhú skupinu, mali, že v prvej skupine na 3. mieste sa umiestnil Eugen Tomáš. V druhom mieste sa umiestnil Ladislav Lacko. Miesto sa umiestnila Timea Baltová.
umiestnila Denisa Pavlová. Na druhom mieste sa umiestnila Veronika Horvátová. No a kto je prvý, čo si myslíte? Takže na prvom mieste sa umiestnil Dalibor Lukáč. Smiechy, súťaže a hlavne dobrá nálada. Presne takto vyzeralo, keď sme oslavili najkrajší sviatok v roku Deň detí. Škola sa na chvíľu zmenila na miesto plné radosti, pohybu a zábavy, kde si každý mohol nájsť niečo pre seba, od športových aktivít cez tvorivé dielne až po sladké prekvapenia. Tento deň patrí všetkým deťom a my sme si ho užili naplno. Dobrý deň, chcela by som srdečne privítať zástupcov Národného koordinačného strediska. A nebudem ani naťahovať čas, keďže sa tešíte na Deň detí, máte pripravené aktivity, tak odovzdám slovo Majke. Ahojte. Ja som veľmi rada, že tu dnes môžeme byť s vami, aspoň takto nakrátko vás pozdraviť. Pamätáte si, ako ste sa zapojili do také našej výzvy, točili ste videjko ku Dňu bezpečného internetu? Pamätáte si? Áno. No. A to je niečo, za čo my vám chceme poďakovať, že ste teda pre nás takto natočili. Spravili ste nám ohromnú radosť, pozreli sme si videjko niekoľkokrát, veď už to bolo vlastne 3. rok, čo ste sa zapojili. A vždy nás vaše výtvory veľmi bavia, ale čo je najdôležitejšie je, že vy sami sa chcete chrániť v online priestore a ja by som chcela poďakovať vašim pani učiteľkám, všetkým, ktoré vás v tom povzbudzujú a ktoré vám umožňujú, aby ste sa takto vedeli vzdelávať. No a ja by som teraz tuto poprosila dve dievčatá, poďte ku mne. Dievčatá, môžete? Poďte ku mne. Ja som si vás teraz vybrala ako zástupkyne školy. Ja by som vás chcela takto odovzdať takú veľmi dôležitú vec, ale urobím to bez mikrofónu, aby som to teda mohla vám odovzdať. A je to certifikát, ktorý vám chceme udeliť za to, že sa staráte o bezpečie na internete a nálepka, ktorú dúfam, že si pôjdeme potom aj spolu nalepiť, že v tejto škole záleží na bezpečnom internete. Aby sme vás aj nejakým spôsobom trošku odmenili, tak my sme nechali pre vás niečo u pani učiteľiek. Pani učiteľky vám rozdajú, pamätáte si, že sme vám priniesli nejaký zošit a tak priniesli sme vám aj tento rok. Ale tento rok sme vám priniesli ešte aj niečo trošku špeciálne. A máme tu 6 takých špeciálnych cien. A ja sa teraz chcem opýtať, že či niekto chce z vás, priznám, povedať nejakú pásničku alebo zaspievať pesničku, keď sa bude týkať bezpečného internetu, lebo tam ste teda mali takéto videjka v tom vašom videjku, ktoré ste nám teda poslali, ste tam mali aj takéto, že ako sa chrániť na internete, ale keď to nebude o internete, tak kľudne môžete prísť aj len tak zaspievať alebo niečo zarecitovať. Chce niekto?
Na našej škole sa uskutočnila výnimočná udalosť. Navštívili nás zástupcovia z Národného koordinačného strediska pre riešenie problematiky násilia na deťoch, ktorí ocenili našu aktívnu účasť na celoslovenskej kampani Bezpečný internet s témou Buď v online pohode. Naša škola získala certifikát a nálepku za zodpovedný prístup k bezpečnosti v online priestore. Žiaci, ktorí sa aktívne zapojili do kampane, dostali menšie vecné odmeny a ostatní žiaci boli potešení malými darčekmi. Vysoký jarovec, i vysoký ako ja, pesko, čo má milá, i rovnýma nohama. A od Prešova v tým polu nešeše Janík šedečko moju, nešeše Janík na koniu. Ahoj, ako sa voláš? Tomáš, tak pač. Dedinka v údolí, srdce ma zabolí, keď na teba spomínam. Dedinka v údolí, srdce ma zabolí, keď na teba spomínam. Spomínam na teba stále, na tie prekrásne chvíle, keď sme sa ľúbili, lásku sme slúbili, dievčatko roztomilé. A teraz máme posledné dve dievčatá. Tak, ako sa voláš? Jennifer, páči sa. Hlboký jačok, bystrá vodička, hlboký jačok, bystrá vodička, na požemi moja milá mojho konička, na požemi moja milá mojho konička. Nech ti je sám Pán Boh na pomoc, dobrú noc. Dobre spí, nech ti je sám Pán Boh na pomoc. Super, ďakujeme krásne, páči sa, to je tvoja odmena. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať a hlavne vás chcem povzbudiť v tom, aby ste ďalej spievali, aby ste mali radosť z toho, že spievate, aby ste hrali na hudobné nástroje, aby ste tancovali, aby ste robili všetko, čo vás baví v tom offline priestore, aby ste čo najviac rozvíjali tieto svoje talenty, ktoré ste nám tu trošku dnes ukázali. Ale keď už hovorím o tých talentoch, tak ja verím, že mladí chlapci, ktorí tu robia tento záznam a ktorí tu fotia, tak si myslím, že tiež si zaslúžia takú našu malú odmenu. Možno, že im tá práca bude potom o niečo lepšie im pôjde. Takže nech sa páči, odmenujeme aj našich kameramanov a fotografov a ďakujeme im, že zaznamenali tento deň.
oficiálnej časti sa začal Deň detí na multifunkčnom ihrisku, kde boli pre deti pripravené 4 zábavné stanovištia. Prvé stanovište. Beh v pároch so spojenými nohami, kde bola zodpovedná pani asistentka Viktória Molnár. Druhé stanovište. Prekážkový beh s lyžičkou a loptičkou. Zodpovedná bola pani asistentka Mária Konkojová. Tretie stanovište. Hádzanie lôb do koša. Zodpovedná bola pani učiteľka Valéria Verešová. A štvrté stanovište. Fúrik s prekážkami. Zodpovedná bola pani asistentka Renáta Baltová. Každé dieťa, ktoré súťažilo, dostalo sladkú odmenu a medzi stanovišťami sa presúvali podľa pokynov vyhlásených do mikrofónu. We gonna celebrate your party with you. Come on. Na deň detí slnko svieti, nálada je výborná. Stretlo sa tu mnoho detí, výzdoba je nádherná. Okolo nás poletujú malé, veľké bublinky. Celej sily snažíme sa pochytať tie mydlinky. Pre deti je deň detí, najkrajší deň v roku. Prišli sme sem spoločne zabaviť sa trochu. Pre deti je deň detí, najkrajší deň v roku. Plný hier a zábavy a všetkým je do skoku. Je tu s nami maskot Miky, držíme ho za ruky. Na skákacom hrade spolu skáčeme o preteky. Vôkol nás to krásne vonia, dáme si aj dobrotu. Každý z nás si vychutnáva sladkú cukrovú vatu. Pre deti je deň detí, najkrajší deň v roku. Prišli sme sem spoločne zabaviť sa trochu. Pre deti je deň detí, najkrajší deň v roku. Plný hier a zábavy a všetkým je do skoku. Očká všetkým deťom žiaria, od radosti tlieskajme. Simsalala nás už volá, tak za ňou utekajme. Niečo veľké sa tu chystá, necháme sa prekvapiť. Benová party sa začína, ideme sa namočiť. Pre deti je deň detí, najkrajší deň v roku. Prišli sme sem spoločne
idea, men. Everybody say, All that's left is the Mystery Mousecatool. And you know what that means? Everybody say, Mystery Mousecatool! Mystery Mousecatool! What's today's Mystery Mousecatool? Donald! How can old Quackers help save your song? Donald can sing the end. We picked all our Mousecatools. Say, super musical cheers! Oh, Donald! Donald, we need you! We want you to sing with us. Oh, Donald, we always wanted you to be in our band. Yep, and now you can save our song. We know you can, Donald. All you need to do is help us end our song. That's what I can do. Now click left or right for more great shows, or subscribe to keep up to date with the latest Disney Junior YouTube Up with clips. it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the guns now. Hit the guns now. I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you Baby, and me. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money. You ain't more than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the beat just take control. I don't need no money. You ain't more than diamond, more than gold. As long as I give them. Free up yourself, get out of control. Come on, turn the radio on. It's Saturday and I won't be long. Gotta paint my nails, put my high heels on. It's Saturday and I won't be long till I hit the guns now. Hit the guns now. I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you Baby, and me. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money. You ain't more than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the beat just take control. I don't need no money. You ain't more than diamond, more than gold. As long as I give them. Free up yourself, get out of control. Me and you, girl, you and me. Drop it to the floor and make me see your energy because me not play no hide and seek. What is it the thing you ever make me feel way, girl? Free. Cause anytime you whine and catch it, the selector pull it up and put it for repeat, girl. Me not touch a dollar in my pocket, cause nothing in this world ain't more than what you worth. I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the beat just take control. I don't need no money.
yourself get out of control. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money. You want more than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the beat just take control. I don't need no money. You want more than diamond, more than gold. As long as I give them. Free up yourself, get out of control. Tvorivosť, farby a láska k prírode. Aj taká bola atmosféra výtvarnej súťaže, do ktorej sa zapojili žiaci 2. stupňa špeciálnych tried. Témou boli zvieratka v prírode a deti sa pustili do práce s obrovským nadšením. Na papieroch ožili líšky, ježkovia, medvede či vtáky, ale aj ich lesné a lúčne kráľovstva. Každý obrázok bol jedinečný, tak ako samotní autori. Súťaž nebola len o výtvarnom talente, ale najmä o radosti z tvorby a schopnosti vidieť krásu prírody vlastnými očami. Milí žiaci, vítam vás na dnešnej výtvarnej súťaži. Témou vašej práce budú zvieratá v lese. Pripravila som pre vás nejaké obrázky na inšpiráciu, aby ste si pozreli niečo a kľudne môžete robiť aj podľa svojho. Hlas, ktorý rozozvučí srdce a tón, ktorý znie ako spev. Z neba to všetko sme zažili na tohtoročnom slavíkovi Drienovca. Naši mladí speváci predviedli svoje talenty
a ukázali, že v našej škole sa ukrýva množstvo šikovných hlasov, súťaž plná krásnych melódií, napätia, nádherných vystúpení, kto sa stal novým Slavíkom Drienovca a akú pieseň zaspievali naši najtalentovanejší speváci. Poďme si to pozrieť. Radšej svoj život srdiečko môj, radšej svoj život utracím, radšej svoj napojím, až budem tvoja, zmurovanej studenočky z nového vedra, zmurovanej studenočky z nového vedra. Kvoň vodu pije, nohami bije, kvoň vodu pije, nohami bije. Udi moja najmilejšia, on ťa zabije. Udi moja najmilejšia, on ťa zabije. Taká divočka, cingilingi bom, rada vijem pírečka, cingilingi bom, rada vijem, rada dám, cingilingi bom, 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 i za kalap zakladám, cingilingi bom. Rada vijem, rada dám, cingilingi bom, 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 i za kalap zakladám, cingilingi bom. Kukulinka, kde si bola, keď ma veľká zima bola. Ajajaj, kukuku, sedela som na luku, ajajaj, kukuku, sedela som na luku. Sedela som na to dúbe, keď Janičku tej polúbe. Ajajaj, kuku, sedela som na luku, ajajaj, kuku, sedela som na luku. Sedela som na to, včera bala šaty. Nie každý deň majú žiaci možnosť vkročiť do miesta, kde sa ukrývajú stovky príbehov, vedomostí a fantázie. Žiaci 2. stupňa špeciálnych tried sa nedávno vybrali na návštevu miestnej knižnice, kde objavovali čaro kníh, spoznali vôňu čerstvej tlače a tajomstvá ukryté medzi stránkami. Pre mnohých z nich to bol úplne nový zážitok, dotýkať sa kníh, listovať v nich, počúvať rozprávanie o ich vzniku a naučiť sa, ako sa v knižnici orientovať. V očiach detí sa zračil úžas, zvedavosť aj radosť z objavovania sveta, ktorý otvára len kniha. Žiaci 5. až 9. ročníka špeciálnych tried navštívili multifunkčné centrum pre deti a mládež, kde sa dozvedeli, ako funguje knižnica a prečo je čítanie dôležité. Po
Počas prehliadky sa žiaci oboznámili s knižničnými pravidlami. Naučili sa, ako si požičať knihu a prehliadli si množstvo pútavých titulov. Súčasťou návštevy bolo aj sledovanie krátkej rozprávky, ktorá deti zábavne vtiahla do sveta literatúry. V príjemnom prostredí si deti samostatne vyberali knihy, ktoré ich zaujali. Rozvíjali tak vlastný čitateľský vkus. Na tvorivé dianie si žiaci vyrobili vlastné záložky, rozvíjali kreativitu, jemnú motoriku a získali motiváciu do ďalšieho čítania. Z exkurzie si odnesli nielen nové vedomosti, ale aj krásne zážitky a chuť znova navštíviť knižnicu. Aký by to bol školský rok bez výletu? Aj v tomto školskom roku sme sa s našimi žiakmi vybrali na výlet. A tentokrát sme zavítali do Leteckého múzea v Košiciach. Ako to tam vyzeralo a čo všetko sme zažili, si môžete teraz pozrieť. Jedeme na výlet po roce zas. Jedeme na výlet, vyšel nám čas. Jedeme na výlet, tam je náš cíl. Jedeme na výlet na 1000 mil. Když už tam budeme, přestaňte kňourat, teď už tam budeme. Cítím v kostech. Když už tam budeme, mě se chci čůrat. Lebo toto auto vozilo pána prezidenta Šustera. A
Prezident má byť najmudrejší. Tak teraz jak vybereme najmudrejšieho? Asi podľa znamok. Takže keď je Lajčí najmudrejší, bude tu sedieť, kde sedel prezident lebo chceme, aby najmudrejší človek bol prezidentom. Aj teraz máme najmudrejšieho. Ale mali sme aj prezidentku, pani Čaputovú a dievčatá, ktoré... Môžeme mať aj pani prezidentku. Lebo toto je taký kútik, tak sa chodilo kempovať niekedy ku vode, niekto mal príves. A tak sa pýtam, pani učiteľka jedna, druhá, čo? A pán učiteľ tiež, čo je to? Pračka. Pani učiteľka má jednu. Pani učiteľka má jedničku.
okolo nej kráčam, dostanem na ňu chuť. Vždy, keď na ňu pozerám sa, neviem sa rozhodnúť. A v tom zmrzlinár sa pýta, akú smie mi ponúknuť. A tak odpoviem mu znova: Hej, mne chutí jahodová. Líže tatko, líže mamka, líže celá rodina. Líže brat a líže sestra, všetkým chutí zmrzlina. Líže detko, líže babka, aj najlepší kamarát. Tak si vyber, akú chceš, veď zmrzlinu má každý rád. Každá farba chutí inak, príchutí je 30. Z každej chcem ochutnať, no neviem si vybrať. Jahodová, citrónová, alebo modrá šmolková. Môže byť aj lentilková, alebo čokoládová. Líže tatko, líže mamka, líže celá rodina. Líže brat a líže sestra, všetkým chutí zmrzlina. Líže detko, líže babka, aj najlepší kamarát. Tak si vyber, akú chceš, veď zmrzlinu má každý rád. Pozrite sa, deti, čo sa chlapčekovi stalo. Trošku nám on pobledol. Asi si sa predol a zas ťa boli brúško. Je to iba preto, lebo pahltný si bol. Na budúce veď, že menej niekedy je viac. S kamošmi sa podeliš, čo si viacej prijať. Práve preto jeden kopček zmrzliny je dosť. Nebude ťa bolieť nič a to je dôvod pre radosť. Líže tatko, líže mamka, líže celá rodina. Líže brat a líže sestra, všetkým chutí zmrzlina. Líže detko, líže babka, aj najlepší kamarát. Tak si vyber, akú chceš, veď zmrzlinu máš rád. Jahodová, citrónová, alebo modrá šmolková. Môže byť aj lentilková, alebo čokoládová. Vanilková, oriešková, alebo slaný karamel. Môže byť aj vymyslená, akú si nikdy nevidel. A týmto sa s vami pre tento školský rok lúčime. Ďakujeme vám za vašu priazeň, podporu a úsmevy počas celého roka. Bolo nám cťou byť vašou sprievodkyňou školskými udalosťami a veríme, že ste si naše vysielania užili rovnako ako my ich tvorbu. Prajeme vám nádherné leto plné oddychu, dobrodružstiev, slnka a nezabudnutelných chvíľ. Užite si prázdniny naplno a načerpajte novú energiu. Vidíme sa opäť v septembri.